Speed hiking, fast hiking, rýchlo turistika, nech už to nazveme akokoľvek, ľahkú a praktickú výbavu ocení v horách každý, kto sa chce pohybovať rýchlo a s ľahkosťou. Ahojte, patrite medzi turistov, ktorí si turistiku v horách užívajú pohodkovým pomalým tempom a nikam sa neponáhľajú, alebo ste skôr turista, ktorý ide do hor na túry štýlom rýchlo turistika alebo tzv. Speed hiking. Myslím, že nemusím bližšie hovoriť o tom, čo ten speed hiking je, už samotný preklad hovorí za všetko, rýchlo turistika. A mohla by som sa tu rozkecávať o tom, ako sa na taký speed hiking pripraviť, aké sú jeho výhody, pre koho je vhodný, pre koho zas to nemusí byť úplne najlepší nápad, ale to by sme tu boli minimálne hodinu, preto som sa o tom rozpísala v článku, takže pozrite, nájdete ho v MT Hiker magazíne. V tomto videu sa ale povenujeme výbave na takú rýchlo turistiku, ktorá sa vám môže hodiť do hôr, či už na ten speed hiking, alebo proste keď chcete ušetriť pár gramov a užiť si turistiku na ľahko. Poďme teda k samotnej výbave. Predstavíme si viaceré kúsky, ktoré využívam ja sama a začneme rovno obuvou. Pri speed hikingu chceme byť teda rýchli a preto sa hodí nejaká nízka, ľahká obuv. Možno sa to nezdá, ale tým, že každým krokom zdvíhame o niečo menej gramov, tak ušetríme ozaj dosť energie a preto sa hodí práve možno taká trailová bežecká obuv. Zároveň pri túre často prechádzame rôznym terénom, blato, les, lúka, skaly a preto by tá obuv mala byť čo najviac všestranná, taká, aby nás podržala na rôznom teréne. Sama som dlhšie zvažovala, akú obuv zvoliť na takéto rýchlo túry a keďže mám bežecké topánky Innovate Trailfly, s ktorými som mimoriadne spokojná, tak som sa rozhodla, že opäť siahnem po Innovatoch, ale vyhliadla som si iný model, ktorý vám v tomto videu trošku aj predstavím. Ide teda o model Innovate Rocklite G275 version 2. Je to teda druhá verzia tohto modelu a oproti prvej majú nejaké vylepšenia. Ale to ja úplne posúdiť neviem, keďže prvú verziu som nemala. Čo ale oceňujem najviac je práve tá všestrannosť. Tieto topánky sú vhodné do rôznych terénov a zatiaľ, čo som ich mala na lesných chodníkoch, v bláte, v kamenistom teréne, na skalách, tak všade ma pekne podržali a poradili si naozaj s rôznym terénom a to bol aj jeden z hlavných dôvodov, prečo som po nich siahla, pretože som chcela topánky, ktoré si poradia s rôznorodým terénom. Využívať ich budem takisto aj na beh, ale skôr na nejaké také technickejšie, náročnejšie behy alebo nejaké dlhšie prebehy, napríklad v Tatrách alebo po hrebeňoch hôr. Ak ale hľadáte bežecké topánky na nejaký tvrdý spevnený povrch alebo na mäkké lesné cestičky čisto, tak vtedy by som siahla po inej obuvi. Ak ale chcete všestrannosť ako ja, tak môžem tento model len a len odporučiť. Na topánkach sú takéto poriadne veľké 6 mm štuple, ktoré zaručujú to, že topánka drží aj v ťažkom teréne a na klzkom povrchu. Tá prilňavosť tu je fakt dobrá a držia poriadne. No ale taký druhý hlavný dôvod, prečo som sa pre nich rozhodla, je práve grafénová podrážka. Grafén je jeden z najpevnejších materiálov na svete vôbec a zaručuje v podrážke dlhšiu životnosť, čo v praxi znamená to, že tá podrážka jednoducho sa neopotrebuje tak rýchlo. To z vlastnej skúsenosti môžem smelo potvrdiť, keďže topánky Trailfly, ktoré mám, tak po roku behania v nich podrážka stále drží perfektne a nie je takmer vôbec opotrebovaná. No a myslím, že práve to všetci speedhikeri určite ocenia, keď nemusia po roku turistikovania meniť topánky kvôli zodrážke tej podrážke. Čo sa týka tlmenia, topánky majú novú tlmiacu penu Powerflow Max, staršia verzia ju nemala, drob je tu 8 mm a v medzi podrážke sa nachádza aj plátňa, čo chráni podrážku pred prerezaním, pokiaľ vstúpite na niečo ostré. Ja osobne uprednostňujem nábeh skôr topánky, v ktorých som v kontakte s povrchom a je tam ten cít, jednoducho vnímam ten terén, ale pri nejakých dlhších behoch a turistikách vyžadujem, aby tam určitá miera tlmenia bola. No a tieto
Innovate Rock Light to za mňa trafili perfektne. Osobne mám z tejto medzipodrážky super pocit, je tam veľmi dobrá miera tlmenia, ale zároveň nemám pocit, ako keby som chodila po nejakých pružinách, ale pekne reagujem na ten terén a je tam jednoducho ten cit. Podrážka je zároveň flexibilná, pružná, pekne sa prispôsobuje rôznemu terénu, takže za mňa super a čo je azda najdôležitejšie, je to, že sa v nich cítim komfortne. To ale komu sadnú, komu nie, nemôžem povedať a každý si ich musí oskúšať na vlastnú nohu. Topánka zároveň skvele obopne nart a noha je tam celkom stabilná, nemám pocit, že nejaká voľná alebo rozlietaná, ale čo oceňujem najviac je, že je tu dostatok miesta pre prsty. Osobne neznášam, keď mi nejaká obuv stláča prsty k sebe a tu tomu tak nie je, je tam toho priestoru naozaj dosť. No a čo sa týka veľkosti, tak ja pri Innovatoch vždy siaham o číslo väčšiu obuv, akú nosievam bežne, toto sú teda 40-ky a je dobre teda zvoliť číslo väčšiu obuv, aby aj pri tých zbehoch sa prsty nejak neodierali o okraj topánky. Keď sa na nich pozrieme zvonka, tak materiál vyzerá odolne a prepracovanie, špička je poriadne spevnená a myslím, že by mala zniesť aj nejaké tie zakopnutia a oškretia o skaly. Moje zakopnutia zatiaľ zniesli, ale z dlhodobého hľadiska to posúdiť ešte neviem. Materiál je zároveň aj priedušný, takže na tom speedhikingu alebo príbehu to určite oceníte. No a ja som v nich prešla už viacer dlhšie túry, kedy som prechádzala rôznym terénom, lesnými chodníkmi, kamenistými cestami, strmými úsekmi, aj reťazovými úsekmi a zatiaľ si poradili so všetkým. A hlavne po celom dni ma v nich nebolali nohy. Ono tá obuv je väčšina téma. Vysoká, nízka, trailová alebo turistická. Nechcem sa opakovať, týmto témam sme sa venovali už viackrát a odkazy na tieto témy vám dáme do popisku. Mňa ale teda sedí takýto typ topánok. Ak však hľadáte možno niečo vyššie alebo pevnejšie, tak celý koncept Rock Light nie je len o tomto modeli, ale zahŕňa aj viaceré iné modely, bežecké, turistické alebo také hybridné. A odkazy na tieto ďalšie variácie topánok vám dáme tiež do popisku videa. Myslím si, že dosť bolo kecania o topánkach, poďme ďalej. Ako sa obliecť na speedhiking, tak k tomu sa rozkecavať nejak nebudem. Najlepšie sú nejaké priedušné materiály, no ale najdôležitejšie je jazda to, aby nás pri pohybe nič neobmedzovalo a cítili sme sa pohodlne. Každému bude vyhovovať proste niečo iné. Dôležitejšie je možno povedať to, že toho oblečenia na speedhiking nepotrebujeme až tak veľa, keďže podávame výkon, potíme sa, rýchlo sa zahrejeme, tak vystačíme si aj s menším počtom vrstiev ako pri bežnej turistike. Pokiaľ behávate, tak hodí sa možno aj práve bežecké oblečenie, ktoré na takéto rýchlo turistiky nosievam aj ja. No a samozrejme už počet vrstiev závisí od konkrétneho počasia. Od oblečenia prejdem k batohu, podobne ako pri behu, tak batoh musí priliehať na telo, nemal by vás nejak obmedzovať v pohybe a tlačiť a práve preto sa hodia bežecké batohy a vesty. Ja používam túto vestu Innovate Ultrapack Pro 2-in-1, je to kombinovateľná vesta, ktorej objem sa dá prispôsobiť takýmto extra uložným vakom. No a pokiaľ sa venujete behu aj turistike, tak myslím si, že univerzálnosť tejto vesty určite oceníte. Pokiaľ potrebujem so sebou viac vecí a vybavenia, tak si ju rozšírim o ten extra úložný vak. Pokiaľ potrebujem menej, tak idem bez neho, čiže to je super. No a ďalšou výhodou takýchto viest alebo bežeckých batohov je aj to, že veľa úložného priestoru sa vojde aj do prednej časti na ramenné popruhy, čo je veľká výhoda pri tom speedhikingu, kedy nechceme zastavovať, ale jednoducho stále sme v pohybe a tak máme všetky potrebné veci dostupné po ruke. Dostávame sa k výbave, ktorú so sebou mám. Najlepšie je určite zbaliť sa minimalisticky a vziať si len tie nevyhnutné veci, ale pozor, netreba to podceniť, v horách treba byť vždy pripravený na rôzne podmienky. Ja tu teda mám samozrejme lekarničku, takúto ultralight od Life Systemu, dry bag, v ktorom mám náhradné veci, nesmie chýbať určite neprefúkavá bunda,
ktorá v horách nikdy nesmie chýbať. No a v podstate tá výbava je totožná s výbavou na nejaký dlhší beh. Hydratáciu tu tiež netreba podceniť, dostatok jedla. Tomu sme sa venovali v nedávnom videu, kde som vám ukázala, akú výbavu si nosievam na takéto dlhšie výlety. A nebudem sa opakovať, video vám dám do popisku, určite si to pozrite. Vyzdvihla by som azda turistické paličky, ktoré pri speedhikingu určite veľmi pomôžu. Ušetrite tak pekne energiu a nastúpate oveľa rýchlejšie tie výškové metre. Ja odporúčam rozhodne takéto nejaké ľahké skladacie paličky, ktoré si pri zbehoch dole viete pekne upnúť na batoh a ja používam teda tieto leky. Toto všetko sú kúsky, ktoré ja využívam na speedhiking, ale okrem toho aj na ďalšie iné aktivity, turistiku, behy, preteky a tak ďalej. Čiže myslím si, že ak to všetko je súčasťou vášho životného štýlu, určite to oceníte a takáto výbava si nájde uplatnenie. To je odo mňa všetko. Vidíme sa niekedy na budúce, možno na nejakom peknom speedhikingu. Ahojte!